Naša pivnica je bývalé banské dielo, okolo roku 1900. Bola pôvodná banská štvoľňa prerúbaná, prestrelaná do dnešnej podoby. Práve preto, lebo istý obchodník s vínom, Johannes Ciglan, si zmyslel, že teda chce mať svoje nejaké tie výrobné priestory a skladovacie samozrejme. Vzhľadom na to, že je tam konštantná teplota plus minus 10 stupňov Celzia, tak je to výborný priestor hlavne na skladovanie a zrenie vína. To znamená, nemusíme ho nejako konzervovať, nemusíme ho nejako špeciálne ošetrovať, aby teda vydržalo. Sme v teroári, alebo teda v oblasti pod stratovulkánom, banskoštiavnickým stratovulkánom, pod vrchom Sitno. To znamená, že podložie pre naše vinohrady tvorí sopečná hornina, či už je to tuf alebo andezit. A toto dáva tým našim vínam takú špecifickosť. Sú niektoré štúdie, ktoré teda víno glorifikujú, samozrejme niektoré ho zatracujú. Podľa mňa ten najväčší prínos je ten, že víno poskytuje priestor na to, aby sa ľudia stretli. Vlajková loď nie len môjho vinárstva, ale dalo by sa povedať celého nášho regiónu, nášho teroáru Tekov, ak to tak môžem povedať, je leánka alebo pesecká leánka, ktorá tu našla naozaj svoj druhý domov, lebo teda pôvodne je to rumúnska odroda, ale v rámci Slovenska jej nikde inde nenájdete viac ako práve v okolí Levíc, a teda Pukanec je teda súčasťou takého širšieho okolia. Chceli by sme, aby človek zachytil nejakú tú pohodu, nejakú tú sviežosť toho vína, aby zachytil, že takéto niečo som ešte nepil a je to veľmi príjemné.